Potom na prípravu branč ženy, devičie muži, brehy muži, Turčianske Teplice ženy. A keď som bol teraz pri časomiere, všimli sme si so Zachym takú vec, že tie časy dneska na naberačkách sú strašné. Strašné, jednoducho voda z mašiny ide v 9. sekunde, to je veľmi veľa, tie 13-ky potom nejako padnúť nemôžu. Čiže poprosíme rýchle vody, chlapi, na zadkách, na zadkoch. Rýchle vody, ja si pamätám, že keď sme behávali ešte my, tak sme dávali 6,5, kde je Bobor? Bobor dával za 4 sekundy košík na základne. Tak poprosíme ešte raz, ozaj, teraz som bol pri časomiere a chlapi z e-mailu, voda vám išla v 9. sekunde, to je veľmi, veľmi, veľmi veľa. Na základni Turčianske Teplice, ja viem, že oni sa nemajú veľmi rýchle, ja schválne k časomiere pôjdem, aby som si to odsledoval. Tak verím, že to vyjde. Poďme si pozrieť, ako sa im darí zatiaľ. Turčianske Teplice, účastník Tekovsko-Hontianskej hasičskej ligy, aktuálne 71 bodov, 3. miesto, v Kesove Enko, v branči 10. v Imeli 2. u nich doma v Turčianskych 10. Malý Lapáš 14. miesto, potom prišli do pekné umiestnenia, Nová Dedina 14.36, tam som už vravel, že tie prvé 3 miesta boli po stotine, takže veľmi pekné časy. 2. miesto a v Krupine minulý týždeň takisto 2. miesto 14.18. Dneska tých 14.18 by stačilo na prvé miesto zatiaľ priebežné. Tak chlapi, verím tomu, že zopakujete výsledok z minulého týždňa aspoň a budeme vidieť veľmi pekný čas. Ja by som uvítal aj prvú 13. Na základne dokončil svoju prípravu tým z Turčianskych Teplíc. Ak si všímate trošku tie zloženia, tak Turčianske aj e-mail boli bez náhradníka, to znamená, že je tu komplet celý tým, to znamená, že v rámci Turčianskych by to mal byť dneska dobrý čas. Tak, poďme sa dívať. Fotografiu máme spravenú, časomiera je pripravená, dámy a páni, Turčianske Teplice muži. Tak sa to dá, voda bola
v 7 sekunde, 7,5. Na to je adekvátny čas, tie nástraky boli veľmi rýchle. No a poďme na tie časy rýchlejšie. Naľavo 13,62 a výsledok 13,67. Takže dá sa to, vy, ktorí ste si mysleli, že sa to nedá, vidíte, dá sa to, rýchla voda, dneska sú tie tarče také mäkšie, chlapi to dokonale využili a spravili čas 13,67, to boli Turčianske Teplice. Na základni teraz privítame ženský tým z Branča, na prípravu devičie muži, Brehy muži, Turčianske Teplice ženy, Malý Lapáš muži, Trpín muži, Branč muži, ženy Brehy. Na základni Branč ženy, takisto účastníčky Tekovsko-Nitianskej hasičskej ligy, tak si poďme povedať, ako sa im darí. Momentálne 6. miesto, 20 bodov, v Kestove 5. U nich doma Branči 3. Vymeli sa nezadarilo Enko, v Tepliciach 5. v Malom Lapáši Enko, v Novej Dedine 22,83, v Krupine Enko. Babi, ak pôjdete takto ďalej, dneska by ste mali dať čas. Lebo ide to, že Enko čas, Enko a teraz by mal byť čas. Tak, vyzývací čas pre vás v ženskej kategórii je z Trnavej Hory a má hodnotu 16,72. Branč, to bol 11,20. Na základni Branč, polka týmu je už na štarte, polka ešte na základni. Mne sa vždycky páči ich asistent Karol, ja si ho pamätám úplne od začiatku, keď Branč prišiel, začal s nami behať, stále je to ten istý usmievavý Karol, klobúk dole, ozaj stará sa. Teraz na základni ich babi. Branč momentálne naštartoval stroj a všetci netrpezlivo čakáme na ich pokus. Takisto aj ich si odfotíme. Časomieru majú pripravenú, dámy a pani, Branč ženy. Tak, vidíme, čo sa deje vpredu. To, čo sa dialo vpredu, koment nepotrebuje podstatné, ale útok dokončí, pretože keď by babi nedokončili, získali by do ligovej tabulky oveľa menej bodov, ako keď by mali aj takýto velikánsky čas a útok dokončili. Ale ťa dobre trafil, ja viem, že na začiatku ťahala, ale to dobre trafil a nezasvietilo. Tak, dajme ešte hodnotu, rýchlejšie 23,94 naľavo, no a ten pravý terč 57,34.
Na základni devičie muži, chlapi z brehov, môžete si to tam nastavať na tú prípravu. Potom Turčianske Teplice ženy, Malý Lapáš muži, Trpín muži. Na základni ďalší účastník Čekovsko-Končianskej hasičskej ligy. Momentálne 55 bodov, 8. miesto, devičie muži. V Kesove D, Branč 5. miesto, Imel 11. Teplice 4. V Lapáši 7. Nová Dedina 10. miesto. No a minulý týždeň v Krupine 20,19, 11. miesto. Dneska 8. kolo Čekovsko-Končianskej hasičskej ligy a aj 8. ročník súťaže o putovný pohár primátorky Banskej Štiavnice. Na základni máme devičie, chlapi chystajú ich pokus. No a ja verím tomu, že prelomia 15-kový čas. Už by bolo na čase. Na tréningu vieme dať 14. Vieme. Aj na Štefultove vieme dať 14. Trénujeme do kopca, chlapi, tu je to dole kopcom, tak to bude 13. Uvidíme, tešíme sa, chystajte, máte svojich 5 minút. Natáča. Ja si myslím, že to bude Tak, vravím, že to bude dobre. Na ľavej strane 14.08. Veľmi pekne. No ale na tej pravej je ten čas skoro o sekundu horší. Ale je to pod 15, 14.80. Ešte raz si dajme rýchlejšie, 14.08 naľavo, výsledok z pravej strany 14.80. Devičie muži, veľmi pekne. Družstvo z Devičia dokázalo využiť podmienky tu na Štefultove. Uvidíme, či sa to podarí ďalšiemu tímu a tým budú brežskí chlapi. Na prípravu Turčianske Teplice ženy pripraví sa už aj Malý Lapáš muži, Trpín muži, Branč muži. Dneska pijeme v life, Pesnička na želanie pre brehy. Teraz si predstavujeme takú pohodu pri hrone. Ležíme si na lehátku, nohy vyčapené vo vode, však chlapi. No ale dajme si vašu súťaž, Peťa mi to priniesla. Ja by som chcel pozvať na to aj divákov. Fakt, ak máte 10. augusta čas, na tú súťaž sa oplatí pozrieť, pretože je to niečo úplne iné. Beží sa tam cez prekážky. Je to súťaž na 3B hadice. Ide sa potom cez prekážku, beží sa do kopca a nastrekuje sa tam 10 litrov alebo viac. Jednoducho je tam nástrek na terče. Toto všetko v brehoch už 10. augusta v nedeľu o 13. hodine. A celé sa to volá Memoriál Karola Madrušku. Všetci ste pozvaní práve aj od týchto chlapov, na ktorých pokus sa teraz všetci tešíme. Brežskí muži. No a pesničku poznajú, lebo si pospevujú.
get my lighter so I can light up. That's how it should be done. Soon as you thinking you're done, find how to turn things around. I think Chlapi, ja sa len spýtam, mašina opravená? pound up this Taylor gang. So turn my Opravená, lebo na posledných súťažiach, čo sme boli spolu, to bolo zaujímavé, fakt veľmi. like I'm on my own and I can party on the building. Got my own car. Aj benzín máme, počkaj, pozrieme. Science project, me and Matt killed it. Á, máme. C-M-A-C-D-E-V. Čiže informácia pre divákov, ak naštartuje mašina, ak nepôjde na 3 valce, ak máme dosť benzínu, tak aj brežskí chlapi dokážu spraviť 14-kový čas. No a mali ste možnosť vidieť, že teraz sa to chlapom z Devičia podarilo. Ja verím tomu, že šťastie bude prijať tu v Štefrutove aj práve tomuto týmu, ktorý sa chystá. How it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah, roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So we just roll one, No a nastala zmena aj na poste hlavného rozhodcu, od teraz kontroluje Bobor, smoke one, Peťo Henžel. just having fun. No a Vladix je tam stále. Vladix, ty si nenahraditeľný proste. Ty to tam všetko musíš pripraviť, aby my sme už potom nemali robotu tu na hlavnej základni. Mašinu sme naštartovali. Len teraz rýchlo, aby ten benzín nedošiel, fakt. Základňu máme pripravenú, chlapi z brehov. Všetko pripravili na svoj pokus. Aj fotku máme spravenú, časomieru máme pripravenú. Brehy muži, ich pokus. Keď zistíme, čo to bolo, dáme vám vedieť. Ja som vravel, mašina, proste to je. Keď budete chodiť na súťaže a prídu tam brehy, tak to zbadáte, že to tak bude. Dajme potlesk, zaslúžia si. Ako škoda veľká. Ja poviem tak, že zadok rozbehnutý fantastický, košík vynikajúci, chlapi vybehli dopredu, už som sa díval na terče, že začnú svietiť a v tomto zdochlo.